Vítam vás pri novom dieli volant štúdia. No a dnes som si pozval do človeka, ktorý úspešne reprezentuje naše malé Slovensko na poli motošportu. Takže Maťo Homola, vítam ťa vo Volan TV štúdiu. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Stan sa súčasťou modernej siete technickej emisnej kontroly a kontroly originality. Pošli nám svoj životopis. Link na voľné pozície nájdeš pod videom. TÜV ZÜD. No a hneď prvá otázka, toto natáčame počas zimy, čo robí aktívny pretekár počas zimy v Aktívny pretekár počas zimy, tak v tomto e, prípade ja, e, tak sa starám hlavne o deti. E, akože nie, že som ako operka, ale... ale, ale ani, ani nie tvoje asi. Ani, ani nie moje. E, trénujem ich na motokarách e, v hale, v petržalke. A vlastne snažím sa im pomôcť. Sú to vlastne aj deti, ktoré máme v našom pretekárskom týme, ale aj, aj iné, ktoré teda nejazdia vonku. A mimo toho sa pripravujeme na sezónu, takže je to celé posezónne, taký, taký posezónny zón a mimosezónny zhon. Aj. So sponzormi pred, pred Vianocami sa im poďakovať a poprosiť o podporu do ďalšieho roka. A takisto nemôžem zabudnúť na, na, fyzickú a mentálnu prípravu, ktorá je veľmi, veľmi dôležitá v motorsporte a to ide spolu s tým aj, aj na simulátore a tak ďalej a tak ďalej. Takže je toho viacej. No a to sa chcem práve opýtať, že fyzická príprava, áno? E, je to také, že doješ do posilovne, začneš drtiť nejaké železa, alebo je to naozaj niečo veľmi sofistikované zrovna pre tých pretekárov? Je to sofistikované, pretože ten motoristický šport je veľmi mm, taký zaujímavý. Uh, vlastne ty potrebuješ mať všeobecne silu, potrebuješ mať uh, výdrž, uh, musíš mať reakcie, balans, uh -huh. všetko. Všetko, hej. A keď, máš, keď si nabuchaný, keď máš veľké svaly a tak ďalej, <laughs> tak to vôbec nepomôže. Hej. Takže preto vlastne je ten tréning veľmi potrebné mať sofistikovaný a cieľený na tie partie, ktoré vlastne ty potrebuješ zlepšiť. A, a keď si všimneš, že všetci jazdci sú chudí, Veľké krky, <súdňujem> a, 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 takže dý, sú tam partie tela, ktoré je potrebné a, trénovať, to je hlavne stred tela, ktorý vlastne keď si pripútaný, tak e, jednoducho musí byť e, vlastne v dobrej kondícii, pretože sú tam ostredivé sily a tak ďalej a krk, e, ako som hovoril, tak vlastne sú tam aj e, nejaké tie balančné a, a na reakcie, nejaké tie cviky alebo nejaké také hry. No a mimo toho, že chcem byť dobré na tom fyzicky, tak to má aj tu ten bezpečnostný aspekt, že keď sa náhodou niečo, niečo stane, stane. Uh, viacej G uh, príde veľmi náhle. Tak, tak jednoducho to telo to musí zvládnuť. Aj tie svaly musia ochrániť hlavne tie vnútorné orgány, ktoré teda máme v tom kóre. A, a jednoducho musia sa stiahnuť, lebo on vlastne už telo vie, že ide nabúrať. E, <ský> takže jednoducho podvedome, nejaké podvedomé, nejaké tie akcie, reakcie tam sú. A, a jednoducho ono to musí zvládnuť. A keď tie asi nie sú, alebo si, alebo aj ľudia, čo vlastne aj nabúrajú, e, nedajbože, na normálnej ceste, e, keď jednoducho nie sú dobré na tom fyzicky, tak potom to telo to nezvládne a, a môže dojsť k poškodeniu nejakého orgánu. Uh -huh. Toto je asi téma, ktorá je veľmi ťažká aj pre teba ako pilota, ale sadáš si do auta s tým, že rozmýšľaš, čo sa môže stať, alebo toto nikdy proste neberieš na vedomie, že čo sa môže stať? Nie, vôbec vôbec sa neberiem na vedomie. A je to možno aj tým, že som mladý, že akože už, už nejaký ten rok jazdím a, a nejako sa to ani nezmenilo. Uh -huh. uh, jednoducho idem, budem sa snažiť robiť to, čo, to, čo viem. A... A, a neriešim, že či nabúram alebo nie. A keby som takéto myšlenky mal, tak podľa mňa e, som pomalší, takže tak. e, zase e, zaujímavé je, že ja m, keď si zoberiem, ktorú, ktoré zakruty mám rád, tak sú to tie rýchle, hej, takže, práve, takže asi som aj v tom trocha crazy, lebo lebo všetky zákruty, ako je Blanchimo Spa, alebo Oruš, e, rýchle zákruty, Askary, skákanie cez obrubníky, e, kde sa hoci čo môže stať, tak to sú tie moje zákruty, ktoré mám rád a ktoré sú také na srdce. Uh -huh. a, a vlastne vždy som v týchto zákrutách bol rýchlejší ako môj tímoví kolegovia, takže z tohto sa trocha teším. <laughs> no a e, teraz máme po skončení sezóny. A, ty už máš aspoň takú predstavu, že čo bude v tej ďalšej sezóne? Tak mám v hlave niekoľko scenárov, uh -huh. že čo by sa dalo robiť, ale nie sú publikovateľné. <laughs> Takže uh, chcem uh, jednoducho jazdiť ďalej, to je prvá vec. Uh -huh. Chcem uh, pokračovať v tcr cerkách. Uh, chcem pokračovať s Hyundaiom. A, a najlepšie minimálne na európskej úrovni. Uh -huh. Takže že snažím sa klopať e, stále a neúnavne aj na, na. všetky dvere, ktoré na sú. dvere, ale hlavne dvere teda v Európe a vo svete. Uh -huh. e, pretože ja som už v tom svete bol, už sa mi tam podarili nejaké výsledky. Mám teda, e, keď spočítam, budúci rok by som išiel štvrtú sezónu e, s Hyundaiom a jednoducho Hyundai Motorsport ma celkom dobre no. uh, registruje a vlastne vie, čo som schopný a tak ďalej. Majú dáta, všetko majú. Uh, takže vlastne ja čakám na tú možnosť byť tovarenským jazdcom v majstrovstvách sveta. Veľmi, veľmi držím palce v tomto. Uh, nebudem asi sám, kto sa so takto k tomu stavia. Uh, keď porovnávaš práve to, tú slovenskú realitu versus, dajme tomu, realitu v tých susedných štátoch, myslíš si, že naši piloti to majú o niečo ťažšie, ľahšie ako východiskovú pozíciu? Ja si myslím, že to máme ťažšie určite, pretože sme malá krajina, uh, keď budem chcieť zohnať nejakého partnera, nejakého sponzora, tak ten mi väčšinou nedokáže dať také veľké peniaze ako v západných krajinách, kde je ten trh oveľa väčší a im nevadí jednoducho dať tie veľké peniaze. A vlastne tam v Európe alebo vo svete sa nikto nepýta, že z ktorej krajiny pochádzaš, aký, aký si trh a tak ďalej. Takže tam to pre všetkých stojí rovnako, Áno. a pneumatiky nie sú lacnejšie, takže... <laughs> Že si zo Slovenska 50% dojme. Áno, ne? to by bolo super. No, no? no tak. Takže stále na to ešte sme dobré, keď pôjdeme do tých horších krajín, ako sú Rumunsk Rumunsko alebo viac na východ, mm -hmm. tak tí to majú určite ťažšie. Ale je to ťažšie z tohto pohľadu, e, toho finančného. A taktiež aj tá podpora štátu tu je, dá sa povedať, že je nulová. Uh -huh. A tie ostatné štáty, Belgicko, Francúzsko, Taliansko, tak je tam nejaká taká podpora tých jazdcov. No a, a čo sa týka aj takého geografického e, nejakého rozloženia, že vlastne čo sme my za krajina, tak e, nie sme ani politicky alebo nejako tak e, Uh, dá sa povedať, no, politicky, uh, na tom ako, ako, ako tie ostatné krajiny, jednoducho stále sme, východná Európa, stále sme tí, uh, Československo a, a títo, takže to je, to je troška problém aj nejakých kritických situáciách, keď sa, keď sa na to vyskytnú, tak jednoducho to je ten zo Slovenska a tak ďalej. Áno, áno. Akože úplne to tak nepociťujem e, e, v takom no, ako normálnom, normálnom živote pretekárskom, ale niekedy je badať e, tie situácie, že dobre, no tak ten je Francúz, tak... Tak to vždy aj politika aj v motošporte bola. To by mohol povedať aj ten pán, čo je za tebou zrovna na tom obrázku, Ayrton Senna versus Alain Prost. E, pocitil to veľakrát. A... Ty si urobil aj niektoré veľmi dobré výsledky tento rok. Máme tu aj za sebou z Monzy prvé miesto. I keď to sa nerodilo úplne, že priamo čiaro, to treba povedať, že toto malo najprv iného majiteľa, ale to, čo sa ráta, je konečný výsledok a teda máš prvé miesto na Monze. Hovoril si, že niektoré veci sú tam oblúbené ako zákruty. takisto aj SPA, to už si tiež spomenul a tiež si tam mal veľmi dobrý výsledok. A to mi povedz tomu SPA, že tam sa vlastne podarilo ti urobiť výsledok vďaka tomu, že všetci zvolili veľmi zlé obutie, presné opačne ako ty. A keď si ty vybehol na tak si hovorím, že tak toto je jaký vabank. Tak buď alebo. A bolo to naozaj plánované také, že teraz vybehneš ty na iných pneumatikách ako zvyšok pola? Alebo Nebolo to plánované. E, minulý rok, vlastne, keď bola tá kobidová sezóna, tak sme končili tú sezónu e, veľmi neskoro. A mali sme e, Španielsko, ale tiež tam bolo také premenlivé počasie, taktiež aj spa. Uh -huh. A v obidvoch týchto e, pretekoch som zle obul. Samí uh -huh. sa že dvakrát alebo trikrát máme štyri preteky, máme vlastne dva, dva, dvoje pretekov za víkend, takže neviem, zle bolo počasie na obidvoch tých eventoch. Uh -huh. A neviem, dvakrát alebo trikrát som zle obul. Takže vždy opačne, ako by to malo byť. A tak, e, tak už e, to bolo e, jednoducho veľmi zlé. No a pre tento rok v SPA zase to bolo také 50 na 50. E, my sme vlastne sa rozprávali s Jarom Krajčím mojim inžinierom, že, že čo budeme robiť. Tak sme vedeli, že sú tam jachci, ktorí poznajú Ardeny, ktorí poznajú SPA, mm -hmm. vedia, ako tam sa krútia tie, tie mraky, sú tam, sú tam belgické týmy. Takže poďme podľa nich, jednoducho, čo, čo máme čo strátiť. Áno. No a treba povedať, že e, Jaro to riskol, lebo Jaro mala tie informácie, mala radary atď. a tak ďalej, a bol tam jeden taký fliačik a, a jednoducho, no nemá skade pršať, ale nad nami bola čierňava, presne na tom štarte, ako je La Source. No a potom, keď som vlastne išiel do zareviaceho kola, respektíve do formácia, keď som išiel na štartovací rošt, tak, e, tak to nebolo nejaké extrámokré, tak som to povedal. A začalo presne kvapkať, začal tam chaos, presne to je na minútu, že kedy môžem prejsť, kedy nemôžem. A, a jednoducho uh, Jaro rozhodol, že dobre, necháme všetky štyri suché a pritom pršalo. Ah. No, a, no a ja som, ako sme už potom prejdúli, tak ja som povedal, že je to zlé, lebo zase taká tá psychika začne uradovať, že čo, to nie je zlé, Ostat, ostatní... <laughs> a ostatní prezúli inak, no ja som tu jediný takto. No a, a nakoniec to bolo dobré, jednoducho... Tretinu pretekov som sa trápil, pretože som strácal v niektorých zákrutách, ale potom už, už, už to posychalo nee. a už som začal predbiehať jedného za druhým. Ono samozrejme, aj či už je to je vednička, alebo akýkoľvek iný motorsport, tie pneumatiky sú základ a tá stratégia, to je jedna z tých najdôležitejších vecí, ktorá tam je. A tebe to naozaj vyšlo v tom preteku a SPA je, malo pre teba aj takú mytickú príchuť, že to je ten legendárny okruh a mi sa tam podarilo dostať na tú bedňu? Áno, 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 ja musím povedať, že vlastne tie, tie okruhy ako Monza, Spa, tak tam sa mi vždy darilo, aj, aj v minulosti, tiež som bol párkrát na, na stupňu víťazov, e, minulý rok tiež Monze, e, minulý, predminulý na Spa, e, takže tam, ja tieto okruhy mám rád, to sú také na srdce, si myslím, že sú to také tie, to, tie okruhy a ako som aj hovoril, tak je tam veľa tých rýchlych zákrut, mám to rád a ešte keď sa k tomu pridá z na vode, na náslíkoch tak... E, je to ne, a, to viac. a ktorý je tvoj, počuli sme tvoje obľúbené okruhy, ale tvoj najneobľúbenejší okruh, kde keď ideš, tak už máš také nepríjemné motýle v bruchu, že, je, že tu som zase. Ehm, nemôžem povedať, že mám nejaký najneobľúbenejší, pretože som mal, nemám extrémne rád e, také tie zamotané mm -hmm. technické okruhy, že ktoré sú strašne pomalé. Ale zase veľakrát sa mi tam darilo. Tak, darilo, takže čas, sa to vyrovnáva, hej. Takže sa to vyrovnáva, jednoducho som tam bol nástupný výťazok, čo som si myslel, že tam... Nie, že som si nemyslel, ale, takže takže asi tam nebudem mať dobrý, dobrý výsledok. Mm -hmm. Alebo že je to tak, že no, taký o ničom okruh, ale sa mi tam podarilo. podarilo. Takže e, nemôžem povedať, že ktorý je taký, taký, taký najhorší. Mm -hmm. Je nejaký okruh na svete, ktorý by si chcel ešte vyskúšať, ale nepodarilo sa ti to teraz? Môže byť aj taký, čo možno nie sú v TCR, ale akože všeobecne, možno aj z F1. A taký, že keď ho pozeráš v telke, tak by si povedal, že tak túto by som si chcel zajaziť. No rozmýšľam, lebo tak ja by som chcel jazdiť skoro na všetky okruhy, čo <laughs> by zajazdiť. Ale akože rozmýšľam, bo tie, tie ikonické okruhy, ako je Nordschleife, Macau, je Mestský okruh. To je, to je pecka. Uh, Villareal, kde som vlastne vyhral, maj sveta, uh, čiže tiež Mestský okruh. Vlastne tieto mestské okruhy alebo tieto okruhy ťažké a historické, tak, tak som jazdil. Chvála bohu, čo čo sa vlastne teším. a, a no Takže neviem. Vôbec Nie. si ma zaskučil, že, že teraz, ktorý... teraz, mi to tak šrotuje, že okruhy, vieš, ako idú. ktoré ešte, no. A uh, si... sa ti už podarilo vyskúšať niekedy na niečom? Áno, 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 to som išiel dvakrát dokonca. No ja a čo hovoríš je... na to? V telke to vyzerá naozaj, že krkolomne. Že taký, že furik nepretlačí cez tú ulicu a vy sa tam pretekáte. A dosť rýchlo. Áno, áno, mal som tam haváriu. Bol mm -hmm. som dvakrát dvakrát nejaké také hromadnejšie havárii. Jednu som spôsobil, <laughs> OK. za mnou tu zamlčíme. <laughs> <laughs> Takže za mnou stalo 10, 10 aut. Ale ako všetci predekári hovoria, tak ja za to nemôžem. Uh -huh. ja je za to môže ten druhý, ktorý mi tam nenechal priestor. Uh -huh. Takže zvonka sa nepredbieha do také jednej no tak úzka bola. Tam je legendárna, hneď tá prvá, potom, po tej dlhej rovinke. No, tam som to skúsil. Tam no. si to skúsil. No, na ješka. zvonka Á, tak to je ona. Áno, to je ona. OK, tak ďalší názov známe, ktorému to tam nevyšlo. Ale akože Dmakov je mega. Je duch, hlavne ten, tá stredná pasáž medzi tými uličkami. Úličkami, uličkami tak... potom ten vrácak legendárny. Je to veľa, ja som na prvýkrát nevidel. je tam, <laughs> aj... tam žltá vlajka, nemôže si tam predbiehať, lebo by to tam mm -hmm. ostali zaseknutí. Ale Macau je naozaj, že podobne ako v televízii, že má to ten šarm tých azijských uličiek a všetko. Je, je, to... je to ešte horšie, lebo tam, <laughs> akože v tom horšie, že to je extrémne náročné. Mm -hmm. Jednoducho tam, ten, tam, hlavne tá stredná pasáž, isto poriadne, bez chyby na centimeter, tak je to veľmi ťažké a mm -hmm to je presne, to je presne o, tom, o tom hlavne, že, že musí to ísť blízko tých mantinel, vedieť, kde má auto a presne to tam dať. A je to aj ten adrenalín, skúsenosti a tak. ďalej. žiaden priestor na chybu hlavne. Tam. Presne tak. Tá opeska u tých zvodidla asi skončil. Áno, áno, Počas toho pretekania, čo už niekoľko rokov naozaj jazdíš tú top lígu v rámci Európy, možno to tak povedať, ktorý bol pre teba taký najemotívnejší moment? Ja ho asi viem, teda môžem ti povedať, že či je to on. Skús. Keď si vyhral prvýkrát, si mal prvé miesto, tak normálne si sa tam až rozprakal do tej Telky a hovorím, že tak toto je jaká pecka na emócie pre teba, že proste makáš veľmi tvrdo, aby si sa dostal raz na to prvé miesto a ti by sa to podarilo. Tak bolo to ono. Áno, áno, áno. Bolo to uh, Ošer Sleben 2016 mm -hmm. a vlastne som prvýkrát vyhral v takom tom akože, svetovom šampionáte, vtedy áno. to bol TCR International Series a vlastne boli tam tiež vynikajúci asi a sa mi vlastne podarilo. Ja som to tak aj v tom kole, keď som išiel do boxov, po preteku, tak som tak vnímal, že vlastne preto to som to robil Aha, dlhé ne? roky a jednoducho toto je kvázi také, nie zákončenie, ale jednoducho, že taký ten bod, že chcel som vyhrať nejaký svetový šampionát, alebo vlastne nejaké preteky, podarilo sa. A áno, bolo, boli to, bolo to dosť emočné. A potom druhý, dosť podobný, ale neplakal som tam, tak bolo, bola výhra v sveta. Mhm na tom mestskom okruhu Vila Real v Portugalsku, kde som vlastne za sebou nechal 14. majstra sveta Ivana Millera. Tak to je a, meno už. Ktorý, ktorý, jednoducho taká otrepaná historka, že vlastne zdal akože mi dole, že vlastne som ho udržal, že som vlastne nepolavil presne, ako sme spomínali, tak tie mestské okruhy sú o centimetroch, ano. nemôžeš spraviť chybu, ale ja som ho celé preteky držal za sebou v tesnom závese, a jednoducho, podarilo sa mi to, takže to bolo byť asi iný tlak na nervy ako psychika, naozaj v prdeli, že vystúpiš unavený z toho auta, nielen fyzicky, ale psychicky. Je to... aj sa hovorí, že vlastne v motorsporte 60% výsledku, keď zoberieme vlastne to, to jazdenie a fyzické a to psychické, mm -hmm. tak 60% je psychika. Je psychika. Mm -hmm. a a jednoducho, kto spraví chybu, kto neurobi chybu, tak jednoducho to rozhoduje to. Potom aj. sa už história nepýta, ale... <laughs> presne tak. Ale jednoducho tá hlava je extrémne dôležitá a možno sa to nezdá, ale niekedy to vlastne rozhodne o možno celom šampionáte, alebo o tom výsledku v tých pretekoch, pretože stačí jedna malička chyba v kvalifikácii a potom už jednoducho nespravím ten výsledok v tých pretekoch. A má si naopak niekedy naozaj taký pocit, že tak toto je, že už chceš čiaru, že... Nie, že končím, ale naozaj nemá si chuť pokračovať ďalej. Keď sa mi nedarilo. Nedarilo sa mi rok na to, 2017, tam sme mali vlastne také nedobyvinuté auto. E, nebolo to dobré, jednoducho trápil som sa, mali sme technické problémy. A ja, že fuha, no, veľmi zlé. E, takže boli aj také sezóny, jednoducho, že, že kedy to moc nefungovalo. Mm. A, ale tak bolo tam, hovorím, strašne veľa tých negatívnych vecí, ale je pravda, že tie negatívne veci ťa naviac posúvajú, takže som sa snažil vždy z toho zobrať niečo to pozitívne a jednoducho nezlomiť sa, pretože som si, lebo som veril, že predo mnou je ešte svetlá budúcnosť a jednoducho toto si pre mňa niekto pripravil, aby ma možno ja. ako zastrašil a že či budem pokračovať a ja som ako pokračoval a potom vlastne prišli pekné výsledky. Aj. Takže... To svetlo tomu... budúcnosť, to si mi taký vtip pripomenul, že 50% mladých ľudí verí, že má svetlú budúcnosť pred sebou a 50% nemá peniaze na drogy. <laughs> <laughs> Takže naozaj je tam vždy niečo, čo ťa vzprúži v rámci toho zleho, alebo máš nejaký vzor, podľa ktorého vidieš že keď si spomenieš, že aj ten mal také slabšie obdobia, tak proste šlapeš ďalej? Nemyslím si, jednoducho ja si myslím, že celkom dobre som na tom, na tom mentálne aj v týchto kritických situáciách aj rodina je na tom niekedy horšia ako ja. E, ale, ale jednoducho stále ja sa snažím niečo pozitívne na tom nájsť a byť teda optimistický. Aha. E, takže tam m, už keď sa niečo stane, tak e, netreba zalamovať rukami a odchádzať a jednoducho, lamentovať, lamentovať, týdečne, no. jednoducho ísť ďalej. Túto sezónu si aj mal pár takých momentov, kde nie tvojou chybou technickou si nedokončil preteky. Tak to sú asi presne tie momenty, o ktorých sa bavíme. Že je to taká nezávinená vec, ktorú ty ako pilot v tom momente neovplyvníš. Áno, táto sezóna bola veľmi ťažká. Jednoducho mali sme viacero problémov. A jednoducho sme sa aj nie našou vinou na druhej polovici štartového pola. A, a jednoducho to je, to je dosť frustrujúce. Hlavne keď to je celkom dlho, že nepríde ani jeden taký svetlý bod a chvála Bohu, po tom druhej polovici sezóny sme už konečne boli konkurenceschopní. Zlepšili sme sa aj my mm. ako tým, aj ako jazdec a jednoducho pochopili sme viaceré veci, ale stále tam jednoducho boli nám kladené také veľké polena pod nohy politicky. Nemusíme to teraz rozoverať, ale jednoducho <laughs> ja, veľká tak, politika no. tam bola a jednoducho aj... A to ma vlastne teší a o to viac motivuje, že som aj, na, aj, aj s týmito polenami pod nohami som dokázal byť dvakrát nástupne vyťazný. Potom roku. prišlo to spa vytúžené, tak naozaj som sa tešil aj ja úprimne. Takže je to tam, že to padlo. No ale keď teda odbočíme z tej aktívnej sezóny a zase sa vrátime k tomu, že medzi sezónou jazdíš aj simulátor veľa? Áno, áno. Jazdíš aj v rámci nejakého šampionátu takého e-športového? Alebo zúčastňuješ sa niečoho? Keď bola, keď bola korona, keď vlastne začala korona, celý svet sa zastavil, všetko sa presunulo na tie simulátory, na tie počítače, <laughs> tak som to drtil každý deň. Asi štyri simulátory som kombinoval, lebo tam ma volali na sveta, teda VTCR, že poď tu ideš pretekať mm. do ďalšieho simulátora TCR Europe. <coughs> potom som išiel ďal ďalší simulátor, stále som jazdil. A ako sa vlastne potom otvorila tá reálna sezóna, tak uh, som začal jazdiť a zanevrel som na to. Jednoducho, ne, uh, jednoducho nezapol som to asi rok a, a jednoducho mal som to strašne veľa, akože cez hlavu ten, mm. ten simulátor. Ale aj dovtedy, aj vlastne už aj teraz, e, som to stále využíval na tú prípravu na tie preteky a napríklad teraz aktívne e, sa teda zúčastňujem Leman Virtual Series, uh -huh. kde vlastne idem e, pod hlavičkou Arce Bratislava a vlastne sú to týmy, ktoré e, reálne jazdia wow. na Leman, uh -huh. alebo vek, teda majstrov sa sveta vítorových pretekov. A ja tam idem ako jeden z dvoch reálnych pretekárov, druhý je David Nemček, ktorý je tiež dobrý simracer. Pozdravujeme a, Davida. Áno. A, a vlastne e, vyvrcholením e, takých čiastkových pretekov e, bude Le Mans e, 24, 24 hodinovka e, v januári. Takže budú tam aj, sú tam aj stále veľké mená, či už z GT-čiek, Formula E, Formula 3 a tak ďalej, tak sú tam stále veľké mená mimo tých sim a som rád, že sa tiež tuto môžem zúčastniť. A keď to tak porovnáš, že reálny život, reálne pretekanie, reálne trénovanie versus to virtuálne, dáva ti to niečo? Aký je tvoj pohľad na to? No, ja si myslím, že simulátor sa nikdy nevyrovná reálu, aspoň dúfam, pretože reál musí ostať reál. To. Ale je predsa niečo z toho simulátora, že čo využiješ v tom aute, v tom kokpite? Áno, je to, je to tá... V prvom rade tá mentálna e, stránka, že nerobiť chyby, e, nepolaviť, ísť konštantne, konzistentnosť dôležitá. Takže tam si trénujem e, tieto veci. A keď už idem na nejaký nový okruh alebo, alebo chcem si niečo vyskúšať, nejakú inú stopu a tak ďalej, tak to je tiež dobrý nástroj na to, aby, aby som sa zlepšil. Takže aj tým predtými pretekmi, si skúšam všelijaké veci, mám tam vlastne svoje auto, tak to jednoducho skúšam. No. A, a mimo toho, teda, keď idem tie nejaké online preteky, tak uh, je tam taká tá túžba byť, byť lepší, zlepšovať sa a tak ďalej. No a na začiatku sme úplne spomenuli, alebo ty si spomenul, že sa venuješ aj výchove tej mládeže. Ty si založil nedávno svoj motokárový tím, ktorým videl som ťa, myslím, že aj v lete si bol na nejakých pretekoch. Čo je tvoj cieľ v rámci toho motokárového sa snaženia? Ty tam chodíš ako mentor, ty už nejazdíš tam aktívne, ale kam by si to chcel dostiahnuť s tými deťmi, ktoré tam máš, alebo s tým týmom? Kam to smeruje? Tak smeruje to, do toho, že vlastne chceme pomôcť tomu motorsportu nejako, aspoň ako vieme a vlastne keď, keďže ja som začínal na tých motokárach, tak by som tie skúsenosti z tých motokár, aj z tých aut, aj z toho veľkého sveta chcel dozdať ďalej. A vlastne spolu s otcom, ktorý tiež má dlhé, dlhoročné skúsenosti s motorsportom, tak vlastne sme to založili a že ideme si uh, teda spraviť tím a, a poďme vychovávať deti, takže my sme vlastne začali do roku 2020. A, a, jednoducho začali sme. Máme sa nejako sa obmieniali asi, však to je prirodzené. A teraz máme dvoch jazdcov a, a jednoducho snažíme sa im pomôcť čo najviac, či už po tej mentálnej stránke, po tej fyzickej stránke, po tej jazdeckej stránke, teda to je hlavne tá moja parketa a jednoducho posunú ich čo najvyššie. Takže stále ideme, teraz ideme slovenský kartingový pohár, potom možno pôjdeme majstrovstva Slovenska a tak ďalej a tak ďalej. Takže im pomôcť pri tej ceste ďaká tým skúsenostím, čo máme. Veríš tomu, a toto je naozaj že téma, keď sa bavím o nej s tými skúsenými jazdcami, tak samozrejme to, to úplne tak hneď zhazujú zo stola, ale veríš tomu, že aj my môžeme nájsť nejaký talent v rámci Slovenska, ktorý by bol schopný preraziť napríklad aj do tej F1. Mali sme tu Riša Gondu, ktorý aj otvorene priznal, že problém číslo jedna sú financie pre východ Európana. Proste tá cesta nevedie. Ale veríš tomu, že nájdeme tu viac takých talentov aj vďaka motokáram? No, tu je taký systémový problém podľa mňa, že vlastne ako je v tých západných krajinách, tak je tam nejaká taká podpora tých motokaristov, sú tam vytvorené podmienky na to, sú tam kluby, asociácie a tak ďalej, ktoré vlastne od tých 4 rokov si zoberú toho jazdca a podporujú ho v nejakej forme. Preca Nemôžeme si teraz myslieť, že tam mu zaplatia, stále to jednoducho si myslím, že tí, tí rodičia platia a potom príde nejaká taká tá podpora uh, tých federácií alebo toho štátu. Ale my tu tie financie väčšinou alebo, alebo tie firmy, ktoré by do toho chceli investovať, tak uh, nemáme a Bohu niektoré sú, ale, ale tie podmienky to na to extra nie sú vytvorené. Uh, takže všetko to ťahajú, s výnimkám, všetko to ťahajú rodičia. A, a jednoducho je to veľmi ťažké, lebo je to finančne náročné. Uh, ja Snažia sa dať maximum, ale možno len na ten majstrovstvo Slovenska to vedia, vedia, vedia spraviť, ale potom ísť ďalej. Tam, kde už jednoducho sa rozlišuje, či si extrémne dobrý alebo dobrý, uh -huh. to je napríklad Taliansko tak tam, tam, sa jazdí každý deň, trénuje sa každý deň a na to treba financie. Takže je pravda, že potrebujeme, alebo deti potrebujú extrémne veľa peňazí na to, aby jazdili, extrémne veľa peňazí na to, aby sa posúvali ďalej, extrémne veľa peňazí na to, aby postupovali ďalej a, a, to je komplikované. Takže... Takže je to ťažké. No, keď si zoberieme len to, že donedávna na Slovensku sme nemali ani jeden okruh, potom máš súkromník musel postaviť okruh, aby tento štát vlastne niečo mal. Ale to je asi na inú tému, to ani nemusím <kým> zachádzať. Ale ak by niekto šiel za teba, že chce začať s motošportom, že čo by si mu poradil ako prvé? Tak by som mu... Taj nechcem povedať, že opýtal by som sa, koľko má peňazí. Mhm. Ale je to, je to aj o tom samozrejme. Ale je to o tom, ale tak všetko sa dá, keď, keď niekto chce. Takže to ja chcem vždy na to optimisticky sa pozrieť. <laughs> A, a vlastne si myslím, že taký najjednoduchšie sa dostať do motošportu sú halové motokáry, mm. sú všelijaké preteky halových motokár, aj jednoducho pracovať na sebe a, v tých, dá sa povedať, a, la, ľahšie stráviteľných finančných podmienkach a potom pomaličky ísť do motokár a ísť ďalej. Hej. A, sú aj slalomové, nejaké preteky, kde sa dá ísť s vlastným autom alebo slovenský okruhový pohár do nedávna bol, že vlastne aj. je to veľmi také lac, lacnejšie pretekanie ako povedzme, že majstrovca Slovenska alebo TCR, alebo niečo také. Určite. E, takže postupne ako začať a jednoducho mať ten sen a, a krok po kroku nejako sa zlepšovať a, a ísť ďalej. Tak ale asi tie motokary sú úplne že základ. Hej, tak, tam. Ja si myslím, že áno. Akože aj ten simulátor teraz veľmi pomáha, takže aj tí jazdci, ktorí jazdia doma na simulátore a potom idú do reálnych pretekov, tak, alebo do reálneho pretekárskeho auta, tak sú veľmi dobré na tom. Čo sa týka reakcií, čo sa týka pocitu auta, po, po, pocitu teda alebo nejaký nejaký feeling z toho Aj. auta. Tak, tak, sú dobrí. Takže v minulosti to bol len karting, teraz si myslím, že je taká nejaká kombinácia. Ten, sa dá, viac ten viac. simulátor, ten, tie motokári a enko, keď všetko tento jazdec robí, tak je to len plus. Hej. Je ešte nejaká iná motošportová disciplína, ktorá ťa tak láka, že by si to vyskúšal? Akože nechcem teda povedať, že Dakar alebo niečo, ale, alebo nejak ústrliť, že F1, ale naozaj, že, ktorú by si si rád vyskúšal nejak v také dohľadnej budúcnosti? Tak ja som, keď sme sa bavili o tých simulátoroch alebo hrách, tak ja som v e, 12 rokoch či kedy, tak, e, alebo aj možno aj skôr som začal jazdiť a prvá hra, ktorá bola jedna, taká, že reálnejšia, tak bolo Richard Burns Rally. Áno. A aj tam som išiel ručka hore-dole, išiel som aj e, e, po internete som jazdil, vyhrával som a tak ďalej. A možno tamto, ako bolo zakorenené, mňa to aj bavilo tie videá pozerať a tak ďalej našťovať tie hrieľové e, no, preteky. Predsa môj otec pár rokov pretekal rally a, a asi to rally. No, to, okay. je, to je taká, tak, taký adrenalinový šport, chodí sa bokom, mňa to vždycky bavilo chodiť bokom. Ale nemôžeš na okruhu. Nemôžem. <laughs> akože niekedy, keď, keď máme ja rušnú brzdu, tak niekedy si dám, akože, keď je tak mokro a tak ďalej, ale zo srandy. Áno. Ale akože je to, je to, je to pomalšie vždy. A, a Takže asi to rally. To rally a, asi, áno. Ja. ja som aj akože, tak uh, hovoril môjmu bývalému týmu BRC, čo sú Taliani, tak oni robili uh, aj s Hyundaiom uh, aj rallyové preteky, mm. tak som im ukázal, že pozrite, že tu ja som zachránil situáciu, že som mal ručku, že som išiel bokom. Tak, ja si tak naznačoval na Áno, tán, že však ma dajte do tej a R5 a, a nič. A, a nič a. Takže, mm. takže ja potom, keď budem v tom ten tovarenský jazdec Hyundaiu tak budem sa snažiť do toho vercečka minimálne dostať. A nejaký test a však... Vertičko, ja po poslednej skúsenosti práve s Fabio VR5, tak musím povedať, že obrovský, obrovský rešpekt pred tými pilotmi, lebo to je už nad akékoľvek moje chápanie a vnímanie, čo tí ľudia dokážu tam s tým autom urobiť. Ak ste to nevideli, tak to samozrejme pozrite na Volant Je to video, Fábia za 300 tisíc euro a v tom videu pochopíte, prečo toľko to auto stojí. Videl si. Áno, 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 áno. Ale ten motorsport je drahý, hej, takže všetko tam je, všetko tam je dobré. A všetko dobré, dobré, využité. Mm -hmm. a, a jednoducho to rally nejako vo mne stále rezonuje. A chcel by som si to niekedy vyskúšať, ale ako si hovoril, tak to treba... Je to veľmi náročný šport. Či už finančne, alebo na havarie, a kto nebúra, nezrýchluje. A to si zapamätám. <laughs> to je dobré. <laughs> a, kdo, a to boli všetci okruhovia, asi či už Rajkon alebo Robert Kubica, ktorí boli dobrí na okruhoch, tak v tom rally veľa búrali. A aj, aj veľa tých jasov, ktorí sú majstrami sveta, od Tanaka napríklad, tak on extrémne veľa búral. Mhm. Ale potom jednoducho už nejako, nejako na to došiel. A, a v tomto je to ťažké, že treba aj ten rally šport alebo vlastne to rally začať v mladšom veku alebo s nižšími uh, kubatúrami ano. aj postupne a tak ďalej. Takže ja som vlastne to ver verce povedal zo srandy, ale tak dúfam, že... No, tak a by... Musíš samoz... urobiť tak... Mesto, ano, že vlastne to vyskúšaj, lebo je to, ja je to jednoducho sledujem tie preteky, vercečko, tak je to krása, ten bod, bod so roka, aj ako je vo Formule 1, tak aj, tak aj vo verce budú nové auta. Hybridy. hybridy. Ale akože vyzra... znie to hrozne, tie hybridy, všetci na internetoch... Hey ty, hej, ty. bojovníci sa to volá. Áno, ale akože čo som videl teraz, čo testujú, tak je to strašné. Je tá technológia nedostaviš. Keď to bola ešte vo Aizale pred tebou, tak e, hovoril, že vlastne tá súčasná formula je tá najrychlejšia. Mali sme 8, 10, 12 válce, ale tie 6 válčeky teraz hybridné sú proste najrychlejšie. Samozrejme je to o miliónnych veciach, aerodynamika, podvozok, pneumatiky jedno s druhým, ale ten vývoj nezastavíš. Takže pravdepodobne aj v tom rally to bude platiť stále. Áno, myslím si, že hej, stále to ide dopredu. Prvé TCR, čo boli 2015-16, tak už teraz sa nechytajú na tieto. Mm -hmm. A hoci ako im dajú o 100 kg menej, alebo vyšší výkon, ale nechytajú sa. nechytajú sa. Takže ten výkon ide všade, aj v tých v tých, v tých, v tých gt v tom rally. Takže je to, je to dobré ehm, a um, uvidíme, kam dňa, kam aký vývoj bude mať ja. Zavedie, hej, tak uvidíme už možno nedlho, Čo predstaviš? Dúfam, že áno. Teraz trocha už odbočíme od tomuto športu a keď si si zaspomínaš na svoje prvé také vodické začiatky, ale akože začiatky, začiatky. Čo bolo tvoje prvé auto, kde si teda skúsil prvýkrát ako sa šoferuje, ako sa drží ten volant a podobne? No, to bol... Uh, Môžeš sa priznať už teraz po tých rokoch. To bol, počkaj, si musím si spomenúť, lebo, lebo boli dva také momenty. Uh, bol, to, bol to starý Citroen. Uh -huh. A vlastne v pred motokarovou uh, halou som od môjho otca, bývalý zamestnanec. Uh, tak mi jednoducho požičala to auto na, na, parkovisku a ja som mňa vždy fascinovalo, keď auta hrabali, hej, že keď prešmikovali. Ale on nové gumy chudák, nie? <laughs> ale že to musím vyskúšať. A, a, jednoducho bolo to, bolo to super, mňa ma to strašne bavilo. Uh -huh. ale, ale raz som to skúsil. Som to potom neviem, či som mal ešte nejaký taký starý telefón a si to odfotil, uh, to som machroval aj v škole. Ale ale e, vlastne toto bola taká jedna prva z jedných prvých takých e, e, situácií, kedy som bol za, za volantom mm -hmm. a, a vlastne prišlo mi to celkom také prírodzené, pretože ja som, keď, keď otec keď otec zjazdil v aute, tak ja som bol vpravo vzadu, takže ja som presne krížom sledoval, že čo robí s pedálmi a... a tak ďalej, takže som sa od neho učil on no to vlastne doteraz, alebo keď som tú historku rozprával, tak, tak to ani nevedel. Takže ja som, ja som od neho chytal tie, tie, tie ako, čo, čo je spojka, čo je brzda, čo je pýra, a tak ďalej. A vlastne takže toto jeho zamestnanec bol prvý, alebo ešte predtým bol marketingový manažer, teda v aute, na ktorom on, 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 pretekal. Takže téma tiež zobral počas pretekov, keď, keď otec zjazil, že poď túto, Mm. Uh, máme, mám trocha rýchlejšie auto, tak poď, to vyskúšať. Takže som bol, nič nevidel a, a išiel som. <laughs> ale podľa tohto tvoje rozprávania viem, že som veľmi starý, pretože v dobe, keď ja som skúšal svoje prvé auto, tak telefón ešte mali šnúru. A <laughs> fotiť som si to naozaj mohol na film. Teraz momentálne máš partnerstvo s Hyundaiom. No, vidím aj peknú Enko, uh, jazdíš na i30 Enku, čo je veľmi, veľmi podarené auto. Ale je nejaké auto, ktoré by si si povedal tak, že toto je auto snov? Akože, aj keď to nebude Hyundai, ale tak akože, aj inú značku, oni to teraz akože prežijú. Nejaké auto ktoré si sa na ňom pozrieš a povieš si, že wow, že toto bolo dobre, keby som ho mal domárať. No, ja som sa, toto je, veľa, od, veľa ľudí sa ma toto, toto pýta a ja im hovorím, že fúha, no neviem. Takže fakt Aha. nemám, nemám také nejaké, možno nejaké rally auto staré, Lancia Stratos. No jasné. Integrále. Hmm. takže je to, len tak napadá tie, tie, staršie auta, že to je bolo kviera mega, kviera mega asi ťažké aj na, na udržiavanie, ale, ale OK. A, a, z tých nových si myslím, že také tie, tie super športy. by som si chcel mať, len tak v garáži nie problém, nejaký, nejaký Aston nadúpaný, nejaké Pagany, by vôbec nebolo také na zahodenie. Ako vôbec nemáš zlý vkus, Aha. to som ešte chcel. Ja som to rozmýšľal, že ako sa to volá. Koenigsegg a, a taký... Do toho, keď si na sadneš, mal som tu čest, tak vtedy pochopíš, čo je klaustrofóbia. To si ak v ponorke. To je normálne, že kokpit, takto je to... Ono to... Presne je to jedno z tých aut, ktoré vyzerá fantasticky, keď sa na ňom pozeráš na plagáte, vo filme, vo videoklipe. A keď si do ňom sadneš, tak si taký dosť rozpačitý, že, že, uh, že ešte aký to musí byť čoferovať. To je už ďalšia vec. Samozrejme. Tak ale, Zvykneš si, keď už to máš. Ja, ja som si zvykol. Zvy, a ja v pohode, úplne, že <laughs> není problém. pagány, není problém. Aj, aj, dve. Aj na nákupy. <laughs> tak to by som sa nezvykol <laughs> asi. No. A čo sa týka pretekania, tak spomenul si napríklad staré reli špeciály. Lákalo by ťa to zrovna skúsiť tie rally špeciály zo skupiny B? Lebo to je naozaj, že taký mýtus už v dnešnej dobe. Také auta už nebudú nikdy. Ale je to napríklad to, čo by ťa lákalo si vyskúšať tak ostro? určite áno. stará Audina, Quattro, uh -huh. S1 teda. Jasné, okrydlená. Jednoducho je, je krásne, ten zvuk mi rezonuje stále v ušiach. Krásne to, nemôžem povedať, že krásne to funguje, som povedať, že krásne to funguje, lebo to nefungovalo. Hey. Bolo to strašne dotáčavé a jednoducho aj na tých, na tých záberoch všetkých to. <laughs> jednoducho, teraz keď to zoberieme, že čo vidíme teraz, túto kvázi skupinu B, že čo teraz je v rally a čo bolo vtedy, tak to vôbec nefungovalo, vlastne to bolo prevykonované a to nešlo. A akože pod Boskovo, nebol, nebol ten vývoj a tak ďalej. Ale jednoducho veľmi rád by som si to vyskúšal, lebo to sú, to sú beštie, aj tie staré Peugeoty a, a... 205 T16 a tieto, no, to... To jednoducho, je, jednoducho, je to... krásna história a, ja som stále rád, že ešte tieto uh, čo sú teraz, tak sa tomu nejako podobajú, akože stále to je, je, to moderné a tak ďalej, ale je to extrémne rýchle, má to, má to aj. veľké aero, a aj, nechom, ide to extrémne rýchlo, podľa veľmi nebezpečné a, a uvidíme, čo bude teda budúci rok s tými hybridmi. Nakoniec sa ešte predsa len vrátim k motošportu, ale k inému ako jazdíš ty. A to je súčasná sezóna F1. A ty si aj napísal veľmi pekný komentár, čo sa týka poposledných infarktových pretekoch. Uh, len veľmi v rýchlosti, tak boli porušené pravidla alebo neboli z toho pohľadu? Podľa mňa boli. Boli. <laughs> Podľa mňa boli, uh, boli porušené pravidlá ri riaditeľom uh, pretekov. A to by sa v takej kráľovne motorsportu ako je Formula 1 nemalo stávať. A jednoducho tých ohybaní pravidiel tam túto sezónu bolo dosť. A teraz keď všetky oči boli pred obrazovkami a pozerali ten súboj titánov nastupujúce generácie alebo už teda mladé generácie s toho staršou v podobe Hamiltona, Aj. tak uh, toto by sa nemalo stávať a, a, jednoducho, ja si myslím, že strašne jednoducho by sa to dalo, dalo strašne jednoducho, to sa mi teraz ľahko rozpráva, ale akože jednoducho, že vlastne dodržiavate pravidla, ktoré sú napísané, takže keď je niekto za safety carom a je okolo, tak jednoducho má právo alebo má možnosť až na pokyn riaditeľa pretekov uh, prebehnúť uh, a jednoducho spraviť to jedno kolo pomalým tempom a zaradiť sa na konec štartového pola. A, a, nečakať dve, tri kola a potom zhone, že oj, to by bola asi precedens, lebo e, všade vo svete to takto funguje, aj u nás to tak funguje, všade to tak funguje, tak e, túto to teraz tak nie, nie, je, tak čo sa bude diať, tak, tak z, dáme 5 aut e, na konec štartového pola, alebo sa pokúsime rýchlo aby, aby ten, ten súboj bol medzi prvými dvoma, tých ostatných, na tých kašleme. E, jednoducho je to celé také, také chaotické a, a je škoda, že je to také, také, taká škvrna na tom titule, si myslím, toho, toho Verstappena, lebo keby to, bolo, zase keby to bolo normálne, ako to má byť, čo som teraz spomínal, tak pravdepodobne na 99,9% aj tak ten Verstappen predbehne toho Hamilton takisto, ako ho predbehol. A, ale nikto by už mm. uh, nikto by to nejako nespochybňoval. A teraz jeden ten tábor hovorí, že je no, to ukradnuté víťazstvo, ukradnutý ah. titul uh, toho Hamiltona jednoducho mal to v svojich rukách a tak ďalej, išiel jednoducho krásne celé tie preteky, viedol, nemal na ňom Verstappen uh, žiadny nárok na, na, to víťazstvo, ale túto je troška uh, taká tá škrona na Hej. tom, na, Ale asi sa zhodneme, že obi dvaja, presne si to povedal, že sú takí dva titáni, veľmi talentovaní, excelentní jazdci, ale teda boli tam takéto veci na konci sezóny. Áno, jednoducho tá, tá sezóna bola hore-dole pre každého. Uh, treba povedať, že každý z tých dvoch by si to zaslúžil, takže keby ten sa dorazil za safety caro napríklad, tak Hamilton vyhral, tak by sme mohli úplne v pohode povedať, že zaslúžil si to, pretože išlo pekne a tak ďalej a tak ďalej. Verstappen to isté, jednoducho uh -huh. nemôže nikto povedať, že je to náhoda ale niečo také, jednoducho išiel aj tie výsledky sú dokonca lepšie ako Hamiltonové, mal tam veľa tých, ale viacero tých výpadnutí, takže keď zoberieme to prvé, druhé miesto, tak, tak jednoducho ich mal strašne veľa a išiel veľmi pekne. A ten tandem teda Red Bullu s Verstappenom bol tento rok excelentný. A jednoducho veľmi dobre to fungovalo a ja musím, môžem povedať, že to bolo zaslúžené a ja som na jednu stranu rád, že to Verstappen získal, pretože je to mladý jazdec, je to zase taká nová krv, by som to nazval, oživenie. oživenie a jednoducho aj tí ľudia, ktorí nesledovali tú formulu 1. A lebo 7 rokov vyhrával Mercedes, tak teraz je také, že wow, niečo nové, že tu niekto bojujú mm. dva týmy medzi sebou, tak poďme to sledovať. Tak jednoducho sa zvýšila tá, tá hodnota začky Formule 1 určite, Brutálne, tá, tá sledovanosť no? a celková motorsportu to pomohlo. takže. Z tohto sme aj my určite radi. Takže bola to asi tá najlepšia reklama pre F1, aká mohla byť. Aj s tou kontroverziou na konci, samozrejme. Určite áno, ale ne, nerad... No, neviem, ne, sa nepáči, že... Nebola to asi najlepšia reklama, <laughs> uh, tie posledné breteky, alebo posledné kolo dve. Ale, ale tá celosť, na keď to ako celok, a keď na to možno uh, budeme tuto alebo niekde inde od 20 rokov spomínať, že fúha, to 2021, že to bolo, to bola dobrá sezóna Formule 1, no, tak myslím si, že takto budeme spomínať, ako spomíname na Prosta, Senu, aj. Schumachera a, a tak ďalej. A určite budeme spomínať ako, aj na, ako spomíname teraz, na 97 aj. alebo 94, tieto, tieto konečné e, preteky, kde je Schumacher, Wilnev a tak ďalej, tak tak jednoducho, budeme teraz určite spomínať, že a ten Verstappen, a ten to tam, ten reajiteľ preteko to tam pokazil a tak ďalej. Ale to je dobré, to si budeme pamätať. A teraz jedna, hovorím, jeden ten tábor je strašne smutný a je to ukrivdený a tak ďalej. A ten Hamilton si myslím, že musí to ťažko, ťažko to prekúšať. Prekúsne. prekúsne. Okay, Ale... Ale jednoducho, to je, ten, to je ten šport, to je ten život, ako sa hovorí, a, a to dodáva aj ďalších ďalších fanúšikov k tomu motorsportu. Tak. No a tým sa dostávame na samý záver tejto relácie. Ja vám veľmi pekne ďakujem za jeho sledovanie. Ak máte akékoľvek otázky na maťa Kludnik, píšte dolu. Asi sa aj pozrieš, ak tam bude nejaké zájmy odpovieme. Áno. No a ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volanctv, tak to prosím napravte, dajte odoberať. A kľudne môžete dať aj sledovanie Maťovi na Instagrame, pretože tam si veľmi aktívny. Áno, aj na Facebooku. Aj na Facebooku si. OK, Facebook neumrel ešte. Nie, Takže šajno. dobre, tak dajte Maťovi follow. No a ja sa teším na ďalšie video, v ktorom privítam ďalšieho hostia. Ďakujem veľmi pekne, ahojte. Ciao.